Najnáročnejší pretek na svete? Aj to je Dakar. Extrémne horúčavy, tisíce kilometrov, stovky jazdcov, 5 hlavných kategórií a maximálna odvaha. Aj toto je Rally Dakar. Rally Dakar vzniklo v roku 1978. Začal ako dobrodružstvo z Paríža do Dakaru. Postupne sa stal najväčšou výzvou pre jazdcov a ich stroje. Motorky na Dakare prešli ohromným vývojom. Od relatívne jednoduchých strojov v 80. rokoch po moderné špeciály s technológiami, ktoré zvládnu tisíce kilometrov v extréme. Dakar je plný hrdinov. Od dramatických pádov po úspešné príbehy tých, ktorí prekonali samých seba a extrémne podmienky. Dakar je výzva, ktorá neodpúšťa žiadne chyby. Fandíš Dakaru? U nás v Motoshop 81 nájdeš oficiálny Dakar merch. Od tričiek, mikín, teplákov až po rôzne doplnky. Máš nejakého obľúbeného jazdca? Napíš ho do komentára. Nezabudni ma sledovať pre ďalšiu časť, kde si povieme ešte niečo viac.